Priťahuje ma všetko nečakané. Prečo? Lebo zmena je dobrá. Hyundai Tucson zmení váš zážitok z jazdy s novým motorom 1,7 CRDI a 7-stupňovou dvojspojkovou prevodovkou DCT. Hyundai Tucson už od 162 eur mesačne aj s poistením a zimnými pneumatikami za výhodnú cenu. Hyundai. Príďte na testovaciu jazdu a presvedčte sa, že zmena je dobrá. Pozdravujem všetkých divákov garáže zo svetovej premiéry Škody Kodiaq v Berlíne. A keďže moju tvár už poznáte, najvyšší čas, aby som vám ukázal auto. Môžeme začať dizajnom, ktorý je podľa môjho názoru vrcholom pôsobenia Jozefa Kabaňa v českej automobilke Škoda. Vrcholom v dobrom zmysle slova. Videl som Kodiaq vo viacerých farbách, najviac sa mi páči v bielej. Viem, že je to komerčné, že dnes sa to nosí, ale naozaj biela Kodiaqu pristane. Možno je to v súlade s tým, že česká automobilka Škoda sa chce podobať na český kryštál, chce pôsobiť ako pohár vody, chce pôsobiť voľne a to sa s Kodiaqom podarilo. Napriek tomu, že ide o 4,7-metrové SUV, to auto pôsobí na prvý pohľad ľahko, má celkom zaujímavo prepracované detaily. Na druhej strane si uvedomujem, že v rámci SUVčka je ťažko veľmi experimentovať, pretože tie vonkajšie tvary sú viac menej dané a môžete sa hrať s detailami na čelnej maske. Ďakujem veľmi pekne za kompliment. Samozrejme, že nám záleží na tom, aby každé auto bolo tou ďalšou špičkou alebo tým ďalším krokom. A ja si myslím, že Kodiaq určite bude rád za takýto kompliment a my sa tomu tešíme. Škoda Kodiaq si zaslúži veľkú pochvalu za to, ako zapracovala do predného grilu radar. V podstate všetky tie asistenčné systémy nie sú navonok vidieť a to klobúk dole pred Škodovkou. Hmlovky, ktoré sú umiestnené vyššie a dá sa povedať, že tesne pod svetlami, sú dizajnovo vydarené. Neviem, ako to bude pôsobiť v hmle, keď sú tak vysoko, ale je to praktické do terénu. Predný nárazník, aj všetky spodky sú starostlivo oplastované a je to možno aj dobré. Pozrime sa na chránenie prahov pred špinou. V tomto by Kodiaq mohol nasledovať svojich koncernových predchodcov na poli SUV. No a samozrejme tradične niekoľko chytrých riešení, vrátane dážnika umiestneného vo dverách. A jeden simply clever nápad, ktorý však nepochádza úplne originálne od automobilky Škoda, sú to v podstate sťahovacie sa plastové ochrany, preto aby ste týmito širokými dverami nespôsobili niekomu škodu na parkovisku, alebo aby ste neobuchli dvere, čiže takto sa to schová, takto sa to otvorí. Keyless vstup bude aj na spolujazdcových dverách, nie však na tých zadných, ktoré sa otvárajú doširoka, k miestu vzadu sa ešte dostaneme. Teraz je možno priestor na to, aby som vám ukázal motor uložený pod prednou kapotou a to, ako je posadený pomerne nízko a blízko prednej nápravy. Myslím, že tá koncernová platforma už teraz zažíva svoju slávu a podľa všetkého ťažisko tohto auta bude pomerne nízko. Dizajn alebo emócie sú veľmi široký pojem. Záleží od toho, kedy a v akej situácii to človek v podstate vychutnáva. Niekedy stačí prekvapujúce veľmi málo, aby ten efekt bol veľmi veľký. A ja si myslím, že veľakrát je to o kombinácii viacerých vecí. Treba v tomto prípade nie len ten vzhľad, ale aj tá celá prepojenosť, to funkcionalitou a s tým všetkým, čo to auto vie. Aj s takým malým, by som povedal, bodom, ako je treba zmeno toho auta, ktorému sedí veľmi, veľmi dobre. Pri tej prednej maske vidíte jasne, že Škodovka je dnes samá hraná, ale zároveň je to, som povedal, taký jednotný dizajn Škodoviek a to je dobre. Hrany sa preniesli aj do dizajnu kolies. Tieto sú 19-palcové a pripomínajú nám Superba. Práve v tejto súvislosti a pri pohľade na takéto pekné disky a vysokú výbavu auta, napríklad aj 360 stupňovú kameru, ktorá je podobná
akú ponúka Seat ATK alebo iné koncernové auta, to znamená 3D obraz, otáčanie. Nás zaujíma aj cena. Tak ty ceny bohužel ještě nejsou finálně domluvené, ale mohu slíbit, že, jak už jsem řekl, předeslal, Škodovka je známá, právě poměrem cena výkon, na tom nám velmi záleží. Je to auto velikosti B segmentu, B SUV, takže ceny se budou pohybovat někde na úrovni dnešního Superba. Výkladnou skriňou nového dizajnu sú najmä zadné svetlá, ktoré pripomínajú Superb a ktoré z zadnej časti dodávajú osobitý ráz a hlavne ju odľahčujú, pretože ten zadok vôbec nie je malý. Keď si otvoríte elektricky zdvíhané zadné veko, tak vidíte tento obrovský batožinový priestor, ktorý je v tomto prípade v 5-miestnej verzii veľmi hlboký, má niekoľko jednoduchých Simply Clever riešení a podobne ako to majú aj koncernoví konkurenti, bude možné tie piate dvere otvárať, ale aj zatvárať mávnutím nohy pod batožinovým priestorom. Ja si myslím, že jedna z takých tých naozajstných víziev bolo možno nájsť ten správny balans medzi 3 radami sedadiel, medzi tým pohľadom na 7-miestne auto, ale zároveň na to auto, ktoré bude športovo reprezentovať, ktoré bude nie len taký ten MPV mať charakter, ale naopak bude čistokrvným, atraktívnym produktom. Ja si myslím, že to skĺbenie tej strechy, tej zadnej pasáže, to bola jedna ako z takých tých naozaj ťažších víziev. Tak a konečne sa dostanem do interiéru nového Kodiaku a môžem vám ukázať to, čo ma zaujalo asi najviac. Možno pri ostatných modeloch Škoda a ich veľkolepom vonkajšom dizajne som si častokrát povedal, Škoda, ten interiér je typicky koncernový, typická Škodovka. Koncernové črty nachádzam aj v Kodiaku, avšak je tu jedno obrovské plus. Cítim sa ako v inom novom aute. Kedysi taký pocit, ako keď prišlo BMW X3 prvej generácie a jeho interiér bol odlišný od iných BMW. Toto je prvá Škodovka, v ktorej zažívam taký vnútorný pocit alebo pocit mäkkosti z interiéru. Sú tu použité všetky známe ovládacie prvky, ale už napríklad umiestnenie stredového displeja má iný povrch, než má napríklad Superb. To zobrazenie je na ďaleko vyššej úrovni. Poďalšie, dotykové ovládanie sa podobá na to, čo má iPhone, rýchla odozva. Pocity z interiéru sú pozitívne a čo je asi najlepšie, že interiér predbehol tie očakávania, ktoré som mal po nedávnom zverejnení fotografií. Jedine volant je možno tradične škodovkársky, tradične koncernový, ale z priehlbiny, z toho, ako sa vonkajší dizajn preniesol dovnútra, som v princípe nadšený. Myslím si, že je to asi najkrajšie auto, aspoň pre mňa, aké Škoda kedy vyrobila. A určite je to auto, ktoré by som rada mala doma. Práve tento biely Kodiaq je ukážkou 7-miestneho usporiadania interiéru. Vzadu sú dve sedadlá, ktoré sa dajú sklopiť do jednej roviny z dnom kufra. Vyskúšal som si ich, poviem vám úprimne, sú to skôr núdzové sedadlá a Kodiaq berme ako 5-miestne auto, pretože do 3. radu možno môžete posadiť tak malé deti. Naopak nastupovanie do 2. radu sedadiel je grandiózne. Úplne fantastický priestor na nohy. Zaujímavé praktické riešenia, ale pre mňa by bolo najlepším Simply Clever riešením, keby boli vzadu 3 samostatné kreslá. To mi pri veľkosti tohto SUV chýba. V podstate sú tu dve pekné sedadlá, ale klasicky to úzke stredné. Je tu aj opierka hlavy pre driemanie počas cestovania. To je všetko fajn. Kopec jednoduchých, zaujímavých riešení, ale tie 3 sedadlá mi vzadu chýbajú. No a samozrejme nechýba ani škrabka umiestnená vo veku nádrže. Nerozmýšľal som nikdy na presedlaní, či už na horský bicykel alebo na cyklocross, takže v tom sa cítim dobre na ceste, ale čo sa týka aut, tak vôbec by mi nevadilo presedlať do Superba na Kodiaq. V rámci SUVčka môžete aj v Kodiaku nájsť podobnosť možno s inými konkurenčnými autami, ale pri karosérii typu SUV ani nemožno nič iné očakávať. No a ešte teraz na záver
možno pohľad do batožinového priestoru a na jeho chytré riešenia, ktoré už poznáme a netreba si ich nejak špeciálne predstavovať. Závesný systém, sklápanie operadiel vzadu, aj z tohto miesta na obidvoch stranách tzv. Stereo, ale čo sa mne nepáči, pretože auto, ktoré má guľu, je poriadne auto. Aj v tomto prípade by sme mali vidieť ťažné zariadenie, pretože Kodiaq dokáže potiahnuť príves s hmotnosťou 2,5 tony. Konečne som si tu na záver našiel aj kameramana a nadišiel čas, aby som možno zhrnul dojmy z Kodiaqu. Mne sa osobne páči aj v červenej farbe. Je to jedna z mála Škodoviek, ktorým takáto farba pristane. Dizajn čiastočne naplnil moje očakávania. To auto naživo vyzerá lepšie ako na fotografii, ale čo je najdôležitejšie, interiér, kokpit, keď sa tam posadím, mám pocit, že som nie v Škodovke, že som v Kodiaqu, že som v inej Škodovke. Vzadu mi chýbajú 3 samostatné kreslá, veľkolepý priestor na nohy vzadu, neobjednávajte si strešné okno, pretože ten priestor, tá strecha sa značne zníži. Jozef Kabaň hovoril o tom, že to pripomína kupé, ono to trošku cítiť. Tie zadné 2 miesta v 3. rade sú viac menej núdzové pre deti, no a kufor tradične obrovský. Ako celá táto prezentácia bola veľkolepá, ale myslím, že táto Škodovka, a to nie som od Škodovkár, si to zaslúžila. Od toho, kedy a v akej situácii to človek v podstate vychutnáva. Niekedy stačí prekvapujúce veľmi málo, aby ten efekt bol veľmi veľký. A ja si myslím, že veľakrát je to o kombinácii viacerých vecí. Treba v tomto prípade nie len ten vzhľad, ale aj tá celá prepojenosť, to funkcionalitou a s tým všetkým, čo to auto vie. Aj s takým malým, by som povedal, bodom, ako je treba zmeno toho auta, ktorému sedí veľmi, veľmi dobre. Pri tej prednej maske vidíte jasne, že Škodovka je dnes samá hraná, ale zároveň je to, som povedal, taký jednotný dizajn Škodoviek a to je dobre. Hrany sa preniesli aj do dizajnu kolies. Tieto sú 19-palcové a pripomínajú nám Superba. Práve v tejto súvislosti a pri pohľade na takéto pekné disky a vysokú výbavu auta, napríklad aj 360 stupňovú kameru, ktorá je podobná, ako ponúka Seat ATK alebo iné koncernové auta, to znamená 3D obraz, otáčanie. Nás zaujíma aj cena. Tak ty ceny bohužel ještě nejsou finálně domluvené, ale mohu slíbit, že, jak už jsem řekl, předeslal, Škodovka je známá, právě poměrem cena-výkon, na tom nám velmi záleží. Je to auto velikosti B segmentu, BSUV, takže ceny se budou pohybovat někde na úrovni dnešního Superba. Výkladnou skriňou nového dizajnu sú najmä zadné svetlá, ktoré pripomínajú Superb a ktoré z zadnej časti dodávajú osobitý ráz a hlavne ju odľahčujú, pretože ten zadok vôbec nie je malý. Keď si otvoríte elektricky zdvíhané zadné veko, tak vidíte tento obrovský batožinový priestor, ktorý je v tomto prípade v 5-miestnej verzii veľmi hlboký, má niekoľko jednoduchých Simply Clever riešení a podobne ako to majú aj koncernoví konkurenti, bude možné tie 5. dvere. Priťahuje ma všetko nečakané. Prečo? Lebo zmena je dobrá. Hyundai Tucson zmení váš zážitok z jazdy s novým motorom 1,7 CRDI a 7-stupňovou dvojspojkovou prevodovkou DCT. Hyundai Tucson už od 162 € mesačne aj s poistením a zimnými pneumatikami za výhodnú cenu. Hyundai, príďte na testovaciu jazdu a presvedčte sa, že zmena je dobrá. Pozdravujem všetkých divákov garáže zo svetovej premiéry Škody Kodiaq v Berlíne. A keďže moju tvár už poznáte, najvyšší čas, aby som vám ukázal auto. Môžeme začať dizajnom, ktorý je podľa môjho názoru vrcholom pôsobenia Jozefa Kabaňa v českej automobilke Škoda, vrcholom v dobrom zmysle slova. Videl som Kodiaq vo viacerých farbách, najviac sa mi páči v bielej. Viem, že je to komerčné, že dnes sa to nosí, ale naozaj biela Kodiaqu pristane.
Možno je to v súlade s tým, že česká automobilka Škoda sa chce podobať na český kryštál, chce pôsobiť ako pohár vody, chce pôsobiť voľne a to sa s Kodiaqom podarilo. Napriek tomu, že ide o 4,7-metrové SUV, to auto pôsobí na prvý pohľad ľahko, má celkom zaujímavo prepracované detaily. Na druhej strane si uvedomujem, že v rámci SUVčka je ťažko veľmi experimentovať, pretože tie vonkajšie tvary sú viac menej dané a môžete sa hrať s detailami na čelnej maske. Ďakujem veľmi pekne za kompliment. Samozrejme, že nám záleží na tom, aby každé auto bolo tou ďalšou špičkou alebo tým ďalším krokom. A ja si myslím, že Kodiaq určite bude rád za takýto kompliment a my sa tomu tešíme. Škoda Kodiaq si zaslúži veľkú pochvalu za to, ako zapracovala do predného grilu radar. V podstate všetky tie asistenčné systémy nie sú navonok vidieť a to klobúk dole pred Škodovkou. Hmlovky, ktoré sú umiestnené vyššie a dá sa povedať, že tesne pod svetlami, sú dizajnovo vydarené. Neviem, ako to bude pôsobiť v hmle, keď sú tak vysoko, ale je to praktické do terénu. Predný nárazník, aj všetky spodky sú starostlivo oplastované a je to možno aj dobré. Pozrieme sa na chránenie prahov pred špinou. V tomto by Kodiaq mohol nasledovať svojich koncernových predchodcov na poli SUV. No a samozrejme tradične niekoľko chytrých riešení vrátane dážnika umiestneného vo dverách. A jeden simplý, clever nápad, ktorý však nepochádza úplne originálne od automobilky Škoda, sú to v podstate sťahovacie sa plastové ochrany, preto aby ste týmito širokými dverami nespôsobili niekomu škodu na parkovisku, alebo aby ste neobuchli dvere, čiže takto sa to schová, takto sa to otvorí. Keyless vstup bude aj na spolujazdcových dverách, nie však na tých zadných, ktoré sa otvárajú doširoka, k miestu vzadu sa ešte dostaneme. Teraz je možno priestor na to, aby som vám ukázal motor uložený pod prednou kapotou a to, ako je posadený pomerne nízko a blízko prednej nápravy. Myslím, že tá koncernová platforma už teraz zažíva svoju slávu a podľa všetkého ťažisko tohto auta bude pomerne nízko. Dizajn alebo emócie sú veľmi široký pojem. Záleží. Jedine volant je možno tradične škodovkársky, tradične koncernový, ale z priehlbiny, z toho, ako sa vonkajší dizajn preniesol dovnútra, som v princípe nadšený. Myslím si, že je to asi najkrajšie auto, aspoň pre mňa, aké Škoda kedy vyrobila. A určite je to auto, ktoré by som rada mala doma. Práve tento biely Kodiaq je ukážkou 7-miestneho usporiadania interiéru. Vzadu sú dve sedadlá, ktoré sa dajú sklopiť do jednej roviny z dnom kufra. Vyskúšal som si ich. Poviem vám úprimne, sú to skôr núdzové sedadlá a Kodiaq berme ako 5-miestne auto, pretože do 3. radu možno môžete posadiť tak malé deti. Naopak nastupovanie do 2. radu sedadiel je grandiózne. Úplne fantastický priestor na nohy. Zaujímavé praktické riešenia. Ale pre mňa by bolo najlepším simply, clever riešením, keby boli vzadu 3 samostatné kreslá. To mi pri veľkosti tohto SUV chýba. V podstate sú tu dve pekné sedadlá, ale klasicky to úzke stredné. Je tu aj opierka hlavy pre driemanie počas cestovania. To je všetko fajn. Kopec jednoduchých, zaujímavých riešení, ale tie 3 sedadlá mi vzadu chýbajú. No a samozrejme nechýba ani škrabka umiestnená vo veku nádrže. Nerozmýšľal som nikdy na presedlaní, či už na horský bicykel alebo na cyklokross, takže v tom sa cítim dobre na ceste, ale čo sa týka aut, tak vôbec by mi nevadilo presedlať do Superba na Kodiaq. V rámci SUVčka môžete aj v Kodiaqu nájsť podobnosť možno s inými konkurenčnými autami, ale pri karosérii typu SUV ani nemožno nič iné očakávať. No a ešte teraz na záver možno pohľad do batož otvárať, ale aj zatvárať mávnutím nohy pod batožinovým priestorom. Ja si myslím, že jedna z takých tých naozajstných víziev bolo možno nájsť ten správny balans medzi 3 radami sedadiel, medzi tým pohľadom na 7-miestne auto, ale zároveň na to auto, ktoré bude
športovo reprezentovať, ktoré bude nie len taký ten MPV mať charakter, ale naopak bude čistokrvným, atraktívnym produktom. Ja si myslím, že je to skĺbenie tej strechy, tej zadnej pasáže. To bola jedna ako z takých tých naozaj ťažších výziev. Tak a konečne sa dostanem do interiéru nového Kodiaku a môžem vám ukázať to, čo ma zaujalo asi najviac. Možno pri ostatných modeloch Škoda a ich veľkolepom vonkajšom dizajne som si častokrát povedal, Škoda, ten interiér je typicky koncernový, typická Škodovka. Koncernové črty nachádzam aj v Kodiaku, avšak je tu jedno obrovské plus. Cítim sa ako v inom novom aute. Kedysi taký pocit, ako keď prišlo BMW X3 prvej generácie a jeho interiér bol odlišný od iných BMW. Toto je prvá Škodovka, v ktorej zažívam taký vnútorný pocit alebo pocit mäkkosti z interiéru. Sú tu použité všetky známe ovládacie prvky, ale už napríklad umiestnenie stredového displeja má iný povrch, než má napríklad Superb. To zobrazenie je na ďaleko vyššej úrovni. Poďalšie, dotykové ovládanie sa podobá na to, čo má iPhone, rýchla odozva. Pocity z interiéru sú pozitívne a čo je asi najlepšie, že interiér predbehol tie očakávania, ktoré som mal po nedávnom zverejnení fotografií.